Tu je rýchly návod, ako jednoducho premeníš svoje body za peniaze. Otvor našu web stránku Alfapureo, klikni na ikonu panáčika vpravo hore a prihlás sa. Môžeš využiť aj prihlásenie cez svoj Google účet. Alebo klikni na ikonu vernostného programu s názvom Odmena, zvol možnosť prihlásiť sa a zadaj svoju e-mailovú adresu. Do schránky ti príde 6-miestny kód, ktorý vložíš pre prihlásenie. Po prihlásení otvor svoju vernostnú kartu, opäť kliknutím na ikonu Odmena. Na vrchu vidíš aktuálny počet bodov. Klikni Uplatniť body, vyber, koľko bodov chceš premeniť na peniaze a potvrď voľbu Uplatniť. Okamžite sa ti vygeneruje kupón, môžeš kliknúť na Použiť kupón teraz a ten sa ti automaticky vloží do košíka. V pokladni už iba skontroluješ, že máš kupón správne zadaný a v spodnej časti objednávky pekne vidíš, koľko si práve ušetril.